Milí priatelia, v tomto videu vám chcem predstaviť obrovské, až neuveriteľné bohatstvo Slovenska. Vyšlo viacero krásnych kníh, ktoré ukazujú toto nádherné dedičstvo, ale ani toto video nedokáže plne obsiahnuť všetku rozmanitosť a krásu krojov, ktorá vznikla na tak malom území. Hovorí sa, že Slováci sme národ holubičí. A keď naši predchovia odchádzali do sveta, nešli obsadzovať územia a budovať mocnú ríšu. Išli pracovať ako drotári, olejkári a murári. V pote tváre dorábali chlebík a doma budovali kráľovstvo krásy. Rodná zem je pre mnohých celý svet. Slovensko je malá krajina v srdci Európy, ale bohatá krásou. Čo vršok prejdeš, to iný kroj nájdeš. V každej doline je iná pesnička. Folklórne regióny sa prirodzene vyvinuli podľa geografie, podobne ako historické župy. Najdlhšie je povodie Váhu. Na najvyššom toku dostalo územie meno podľa župného hradu Liptov. Rieka Orava dala meno regiónu aj župnému hradu. Následné dva regióny sformovali rieka Turiec a ďalší prítok Váhu rieka Kysuca. Údolie Váhu je prirodzene rozdelené na horné považie, stredné považie a dolné považie. Hrebeň Malých Karpát dal meno dvom regiónom. Za horami je Záhorie a na úpeti Malých Karpát je Malokarpatsko. Ďalšie regióny tvoria povodia riek. Pri Dunaji je Podunajsko. Povodie rieky Nitra je rozdelené na Dolnú Nitru a Hornú Nitru. Povodie Hrona má tri regióny. Dolné povodie dostalo názov podľa župného hradu Tekov a horné povodie prirodzene Horehron. Medzi nimi je osobitý región pod našou sopkou Poľana. V povodí Ipla sú dva regióny. Hont má názov podľa svojho župného hradu a taktiež región Novohrad. Východné regióny majú tiež názvy podľa župných hradov a horských masívov. Hrad Gemer bol sídlom gemerskej župy. A štíty Vysokých Tatier dávajú ráz typickej goralskej kultúre. Za hrebeňom Spišskej Magury je Zamagurie. Hrad Šariš bol sídlom šarišskej župy. A Spišský hrad je najrozsiahlejším hradom v strednej Európe. Región Abov pokrýva údolia Abovsko-Turnianskej župy. No a hrad Zemplín bol sídlom rozsiahlej župy, ktorá je geografiou prirodzene rozdelená na Dolný Zemplín a na Horný Zemplín. Zdá sa vám už táto úvodná ukážka krojov dostatočne rozmanitá? Tak to sa pozrite na naše dievky a ženy. V každom regióne sa predstaví len niekoľko dedín. A pri nich kroje aj z okolitých obcí. Prajem vám krásny zážitok. Vretienko mi padá, ktože mi ho podá. Vretienko mi padá, ktože mi ho podá. Nemám tu mil jeho, ani brata jeho. Nemám tu mil jeho, ani brata jeho. Frajeročka moja, pekná s tenkým drečkom, s čiernýma očami, s falošným srdiečkom, s čiernýma očami, s falošným srdiečkom. Bola to mladúcha, mala tá periny, štyri vozy se na piatých rachoviny. Všetci sa umývate, že by vaše lička vždy
som to na maslo. Podoravský závod, Podoravský závod, sadiť majú ráno.
chtěl zadrotovat dírku mezi nohama. Thank you.
Pôjdem pod vienečkom, bude mamka plakať, hľadiac okienečkom. Keď pôjdem od mamky, budú mi húci hrať. Thank you.
Kto chce preschotár dievča milovať, kto chce preschotár dievča milovať, ten musí vedieť dobre utekať. Prečo by koza nepodrgala, keď ona rožky má? Prečo by dievča netancovalo, keď ona rožky má? Prečo by dievča netancovalo, keď ona rožky má?
Nitrianskej veži tri kosierky visia. Na Nitrianskej veži tri kosierky visia. Jednu z nich musí mať, keď ma aj obesia.
už nebude, že na mej hlavke nosený, nosený. A to všetko pre Janíčka Švárnyho, že mu není na tom svete rovnýho, rovnýho. Dneska jedna pána prisahala, nebeská banda jej v srdci hrála, aniel jej laliu v ruke nese, až sa tej panenke srdce trase. Prebelička, prebelička, žudne prebeluje, ona ti to pekne prelieduje. Dajže Bože, mi ulepiti,
Pjevaju, nek ne si spjevaju,
Lizu Maru, draga moja, si se ljuja, mila moja, ljuja. Liberaj si panu, peruzi ćeš samu, mila moja, ljuja. Obuvaj si bote, pojdeš do robote, mila moja, ljuja. Gorija, bar, gorija, bar, škorka, prestala sa starom ranja krajenka. Kazala mi čera večerna. Thank you.
nad Rejdovou zasvietilo slunečko. Mojou milou zavolelo srdiečko, počkaj milá, zavolí ešte raz, vedíme už neuvidí nikáňa. Voza je malá, malička nízka, len si ja ju preto berem, že se rada stíska. Len si ja ju preto berem, že se rada stíska. Ta dala mati, ta dala dceru, do cudzej cudziny. Keď te budú čepčiť, pozri do povali, že by tvoj odepí, sivie očka mali, sivie očka.
Bobi Vršňanske, Žovka zašpevajú, Tani Žňanske mašľat, že orgána rajú. Zverbujte ša chlopci, spod nového kraja, i ja ša zverbujú, Uralju. Сечи не жаль, вот ходить, вот стран войцезны. Thank you.
Prešova, a od Prešova, a od Prešova v tým polju. Deše se Janik, srdečko mojo, deše se Janik na konju. Oh,
Oh!
ja ja kasi kosiska keka vati rebia celubova posebici kupova teče voda teče Tu сказала, в понеділок підем разом на барвинок. Я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти з мене підманула, ти з мене підвела. Ти з мене молодого з ума з розуму звела. Зарішуся, не обидуся, зарішу твою. Серце твоє, зарішу качура, на качку п'ячу. Пойду на воїну, на дівку плачу. Голомія, голомія, то є шості пане, того не зна танцювати, та то не засяне. Голомія, голомія, то є шості пане, того не зна танцювати, та то не засяне. Dedičstvo po našich predkoch uchováva nespočet folklórnych skupín a jedincov. Šírme ho nezištne ďalej s radosťou a s vďakou.